Čím bude tohtoročná PTS-ka iná ako predošlé ročníky, nám prezradil riaditeľ pretekov Vladimír Gubrický. Ideme o 8 hodine večer, čiže taký úplne večerný čas, veríme, že počasie bude dobré. No, posledná novinka, ktorú máme pripravenú, je, že na tie dlhé behy máme pripravenú skupinu bubeníkov, takže atmosféra na štadióne bude trošku iná a veríme, že lepšia a že príde čo najviac ľudí, aby si užili. Hovorí sa o tom, že toto je najsilnejší ročník, čo týka hviezd z tých posledných, ktoré to organizujete po tom obnovení. Je to tak, cítite to tiež tak, že sa vám podarilo veľké mená zohnať? Je ťažko povedať, ťažko porovnávať, uvidíme, ako to sú dopadne výkonmi, ale pravda je tá, že tie mená sú veľmi silné. Tešíte sa, že podmienky budú ideálne, že vám všetko takto krásne zapadne? Uvidíme, dúfame, že vietor to nepokazí. Hlásia tam síce 34 stupňov, ale ten vietor má byť počas dňa trošku silnejší, ale veríme, že na večer, na tú 8 hodinu sa to stíši a zase to bude ideálne ako minulý rok. Mal by tam byť jeden útok minimálne na rekord podujatí. Veríte, že padne teda, že to bude reálne? Ja verím, že hej, a verím, že aj tí bubeníci, tá skupina, ktorá bude udávať ten rytmus toho behu, k tomu prispeje.